Piatá úloha. Z 5. úlohy sme si vybrali meteorologickú stanicu. Prvé jedno video sme už natočili, kde sme merali vlastne intenzitu slnečného žiarenia alebo tá svetla. A teraz si ukážeme, ako meráme smer vetra. Spustím program. A teraz vlastne tak. Počkáme. Teraz vlastne prebieha program, už ho môžem zastaviť. Prebiehal vlastne program, ktorý sa rozhodoval, či zapíše sever, západ, juh alebo východ. A to podľa toho, okolko sa otočila naša radlica, alebo ako to nazvať. Teraz všetko sa to zapisovalo do tohoto súboru. Ten si následne z počítača uploadneme a môžeme sa na ňo pozrieť a zapísalo to nám nasledujúce hodnoty. Ono to zapisuje trošku skôr, takže dosť často zapisovalo teraz sever, môžeme vidieť, ten sme asi tam nechali trochu dlhšie aj na konci, ale taktiež nám to zapísalo juh, keď sme s tým otáčali, to vtedy, čo som otočil asi prvýkrát úplne celé, potom východ a západ nám to asi nezameralo, takže dobre, to bola naša ďalšia úloha.